Today I want to talk about where Instagram is going. Každý rok sa na sociálnych sieťach ozýva rovnaká obava stále dookola. Zase zmenili algoritmus. Ja už nemám taký dosah, ako som mával. Lenže pravda je taká, že celé je to bullshit. Dôvod, prečo ti klesá dosah a nepribúdajú sledovatelia, nie je algoritmus. A už vôbec to nie je tým, že nerobíš nejaké virálne trendy videá. Na ten dôvod som prichádzal 8 rokov a dnes ťa to naučím za 5 minút. Algoritmus je hra. A keď raz pochopíš pravidlá tej hry, vyhrávať ju zrazu vôbec nie je také ťažké. Ahoj, som Rasto Kijavčín. Na Instagrame som nedávno prekonal hranicu 24 000 sledovateľov. Za posledný mesiac má môj profil nárast cez 1 milión zhliadnutí a takmer každý jeden z mojich príspevkov, a to nie len videí, má cez 10 000 zhliadnutí. Raz za týždeň tam dám video, ktoré vystrelí obsahom na mesiac, no a to isté dokážeme robiť s každým jedným našim klientom v To The Moon Studiu. Naschvál, dookola a opakovane. Nemusíš poznať žiadne zložité vzorce toho, ako funguje algoritmus, len musíš pochopiť, čo chcú dosiahnuť tí, ktorí ten algoritmus vymysleli. Takto. Sociálne siete zarábajú takmer 100% svojich peňazí z reklamy. No a čím viac času ľudia strávia na sociálnej sieti, tým viac reklám im sieť môže ukázať. Čiže ich cieľ je jednoduchý. Udržať ľudí v appke čo najdlhšie, aby im stihli ukázať viac reklám. A viac reklám rovná sa viac peňazí pre sociálnu sieť. Po lopate. Nič zložité. Takže čo chce ten algoritmus? Čas používateľov. Čas pozerania, čas čítania, čas scrollovania. Udrž na svojom obsahu ľudí čo najdlhšie a ten dosah príde. Po lopate, čím dlhšie človek pozerá tvoje videá, tým viac z toho sociálna sieť zarobí a tým viac bude tlačiť dopredu tvoj obsah. Predstav si to nejak takto. Instagram je nákupné centrum. Chce, aby tam ľudia trávili čo najviac času, prechádzali sa a pozerali si výklady, jednoducho nakupovali. A ty máš jeden z tých obchodov. Ak máš výklad, pred ktorým sa ľudia zastavia, pozerajú, vojdu dnu a strávia tam nejaký čas, Instagram ťa dá bližšie ku vchodu. Ak okolo teba len prejdú, bez záujmu, presunie ťa na koniec tej uličky, lebo kvôli tvojmu nudnému obsahu Instagram prichádza o peniaze. No a takto funguje celý systém. Keď pridáš video, Instagram ho nepustí hneď miliónom ľudí. Najprv ho ukáže malej skupinke ľudí, ktorí sa zaujímajú o tú tému. Povedzme, že si v našom nákupnom centre, teda na sociálnej sieti, nový obchod s výživovými doplnkami. Teda predstav si, že na sociálnej sieti si fitness tréner, čo robí fitness obsah. Nákupné centrum ťa teda rovno nedá k hlavnému vchodu vedľa Nike alebo Zary. Najprv ťa zaradí do menšej uličky, kde sú aj iné fitness obchody s proteínmi, doplnkami, oblečením a tak ďalej. A potom len pozoruje, čo sa bude diať. Sleduje, koľko ľudí sa pri tvojom výklade zastaví, koľky vojdu dnu, koľky si niečo kúpia alebo sa aspoň spýtajú, čo máš nové. Nie si tam sám, sama. V tej uličke sú stovky ďalších obchodov s rovnakým sortimentom a manažer toho centra, teda algoritmus, neposudzuje to, či sa mu páčiš. Pozerá sa len na čísla a pýta sa, pri ktorom obchode sa ľudia zdržia najdlhšie. Ktorý obchod má najviac zákazníkov, ktorí sa vracajú. Ten, kto má najviac pozornosti, sa presunie bližšie k hlavnému ťahu. Tam, kde je najväčšia návštevnosť. Súťažíš teda s ostatnými obchodmi v tej istej uličke. Tvoj cieľ? Mať výklad, okolo ktorého sa nedá prejsť bez toho, aby sa človek zastavil. Pointa je tá, že nesúťažíš s manažérom centra, algoritmom, ako si každý myslí. Ten je iba rozhodca. Jeho úloha je veľmi jednoduchá. Vybrať najlepší obchod z uličky a tie poťahovať vyššie a vyššie. Nie ten, ktorý má najkrajšie upratanú nástenku. Nie ten, ktorý mu je najviac sympatický. Ale ten, ktorý láka najviac zákazníkov a tí tam aj zostanú. Chodia do nákupáku kvôli nemu, kvôli tvojmu obsahu. Ostatné výklady, to sú tvoja konkurencia. Každý obchod, ktorý má rovnaký sortiment ako ty. Každý tvorca, ktorý robí obsah na tú istú tému ako ty. To je tvoj super. Nie algoritmus. A teraz úprimne. Ak tvoje videá alebo výklady neťahajú pozornosť, nedokážu ju zachytiť, nie je to preto, že ťa sociálna sieť shadowbanla, je to preto, že vyšlo 1000 lepších videí z tvojho odboru, ako je to tvoje. Je tam 1000 lepších obchodov, tak prečo by tlačil hore tvoje? Ak by bolo najlepšie to tvoje video, bolo by pre sociálnu sieť zlatá baňa. A ver mi, oni dobre vedia, čo im zarába peniaze. Takže by ho tlačili všade, kde sa len dá. Skôr než si teda povieš, ale algoritmus sa furt mení. Áno, mení sa, ale hra zostáva úplne rovnaká. Teraz si poďme vysvetliť, aká tá hra je a ako ju vyhrať. Už poznáme cieľ sociálnych sietí, udržať ľudí na platforme čo najdlhšie. Každý update, každá zmena, každá nová funkcia je len vylepšenie stále toho istého cieľa. Algoritmus sa stále zlepšuje v tom, ako rýchlo dokáže rozpoznať kvalitný obsah. A čo z toho vyplýva pre teba? Správ obsah, ktorý sa nedá preskrolovať. Nie hacky, nie algoritmické kúzla ti nepomôžu. Rob lepšie fotky, statusy, videá, bodka. Ako na to? Tvoriť. To ti povie teraz úplne každý, avšak keď ti
ti niečo nefunguje, nehľadaj výhovorky. Zober zodpovednosť a prerob to. Ak by to bola chyba systému, si v prdeli, ale ak je to tvoja chyba, že ten tvoj obsah bol zlý, bomba, super, vieš to opraviť. To je rozdiel medzi tými, čo sa sťažujú a tými, čo rastú a vyhrávajú. Tí prví nadávajú na manažera, tí druhí sa naučia pravidlá manažerovej hry a potom sa stanú jeho obľúbencom a získajú nespočet neférových výhod v obsahu. Prestan sa pozerať na tých, čo ti tvrdia, že algoritmus sa zmenil. Nič sa nezmenilo. Len konkurencia je väčšia a ty potrebuješ lepšie videá. Nie len lepšie húky, lepšie začiatky statusov, lepšie nadpisy, ale komplet lepší obsah. Vítaj teraz v tej hre. Stačí ti vytvoriť jeden obsah, ktorý ľudia nepreskrolujú a algoritmus ťa začne milovať. No a ja ti s tým pomôžem. Moje najbližšie video tu na YouTube ťa naučí, ako tvoriť príspevky, ktoré majú až neférovo vysoký dosah. Toto je len taká predohra, aby si pochopila, ako funguje algoritmus. No a s ďalším videom ťa naučím robiť taký obsah, ktorý keď ľudia uvidia, povedia si, ako je to možné. Ako je možné, že má taký veľký dosah, ale ty budeš presne vedieť, ako je to možné. Ak chceš vedieť, ako presne také video spraviť, ako presne taký status napísať, hoď mi odber na tento kanál. O pár týždňov predstavím video presne o tomto. Tak a teraz už vieš, ako funguje algoritmus. Ak ti to pomohlo, hoď mi like. Robím pre teba tieto mikrokurzy tu na YouTube zadarmo a prosím, napíš mi do komentu, aký typ videa mám rozobrať na budúce. Zdá sa to ako obyčajná marketerská výzva k akcii, ale práve tieto lajky a komentáre sú spôsob, ako ma podporiť. Ak ti to video pomohlo, budem vďačný za akúkoľvek interakciu a vidíme sa na budúce pri ďalšom krátkom vzdelávacom marketingovom videu.